konečne hodinu 40 šlapačka do kopca. Nachádzame sa na nadmorskej výške 1500 metrov. Prevýšenie 700 metrov. Už tu došli tí dôchodcovia dvaja. Miro hrozí. Počkaj, neboj sa. To pivo to spraví všetko, vieš? Dvojku si povedal. No tak hej, ale tak hodín 40 si sa netrápil tokol. No, toto bol staré salaše, pasienky túto. Tie scenérie sú tu jak z Vinetu a toto počúvaj. To pohorie Hochschwab, to je obrovské pohorie. Hlavný hrebeň je tam vzadu, tam máš. To je neskutočné. Je tu namáha výstup z pohore, stávame skoro komu hore. Tuto. A tam je náš kameňolom, kde sme boli na traktore. Je to vyslovene zabudnutý kraj. Tuto, kto nechce stretnúť turistov a takýchto ľudí, tak tu môže tuto kľudne chodiť. Lanovky neexistujú. Dneska sme sa ísť z Prabichlu lanovkou, to je jediná lanovka, tá tiež nefunguje, hrzava. Tu pod tým kopcom je Radmerin de Štúbe. Tam vzadu sú už mŕtve hory, začínajú. To je ten Spitzmauer, rakúsky matron, a tam je tá ťava naša vzadu. To je Geishorn, tam ide diaľnica po to ťavu, ktorý je z cesty ako v spore ťavy. A za tým to už je údoje Alm, tam to všetko mŕtve hory. A dole mestečko Eisenderz. Má iba 4900 obyvateľov. Je pomaly vyľudnené. Celé pohorie Hochschwab je veľmi náročné. Skoro samé feráty sú tu. A toto je ten náš kameňolom. Ešte raz si ho pozrieme. Sme chodili tým traktoríkom tady. Tak tu sa ešte má ťažiť 200 rokov. Je tam 2,5 milióna tón železnej rudy. No. A toto je tá naša chata. Tuto. Ideme si dať zaslúženého Gesera. Rakúske národné pivo. A odtiaľto sa už začínajú ťažké túry. Tuto, na ten kopec tu sú feráty. To je Stubanfer, ten kopec. Má 2020 metrov. No. Pozerka donútra. Dá si zaslúžený bír. Nie, donútra treba ísť, tam je viacej mesta. Viacej mesta. Ale nádherné tie scenérie, že? Hej, tam trošku sa schladiť, lebo... Hej, poď hore. Už je to načapované, poď. Tu mladí majiteľia sú tu veľmi ochotní. Hello. Pochválený bude Ježiš Kristus. Hej. Hej, ja si to zoberiem, nie? Ja som vzala štamprolík, som dva nachystala, on mi donesol pohár, keď som mu ponúkla, tak vieš, akorát vypil. Ja sa ešte Ale daj. tie pohárky mi zabral, už nie je práve, už nie je. Tie pohárky mi zabral, Hej. tak neviem, či ešte Áno. donesol, alebo čo som vyrobil. Erich Heine Hute v 75. Bol poslaný táto. To je krásny. To je husky toto. No. Hej, tam je tuto sa ťažké túry začínajú tuto už. A tuto majú
Tuto dáš 4 € a zober si pivo do tejto plechovky tuto. Vidíte, ale až špuntia peňažky. Voda chladí. A toto má ďalej, to je systém toto, aha, jak to chytí. To je ináč merzen jačmeň. Jačmené pivo toto. Toto je plechovka, a toto, ako? A toto sú vedničky toto. Vidíš toto? Aj kolu tu majú dokonca. Čo? No neplať ešte, počkaj. Ešte dáme si po jednom, však vypijeme po dve tu však. Neprišli sme tu po darovnici tuto, ale jasné. Jarka, dáš spokojnosť? Ale nie sú tam dole. Spokojnosť?